prichádzajú dve moje štvornohé priateľky. A za nimi zasa vidno, že prichádzajú aj bytosti živlov, bytosti dažďa, bytosti búrky. A ja som dostala takú indiciu, alebo takú otázku, že ako v takých veľkých silách, čo môže urobiť človek, čo môže urobiť ten v úvodzovkách malý človek. A ja hovorím, človek nie je malý. To sme my len zabudli, že by sme na našu obrovskú silu. Keď si uvedomíte, že sila vteleného človeka, už aj v tom, to, že sme vtelení v bunkách, tak tá obrovská sila je 10 000 násobne silnejšia v svetelnosti ako svetlo slnka na centimeter kubický. A keď pozrieme aj vedu, kvantovú vedu, Nikola Tesla, všetci o tom hovorili, že vo všetkom je energia aj v našich bunkách. To znamená aj v našich myšlienkách, vo všetkom, čo človek tvorí. A ja dám také prirovnanie. Viem, že teraz mnohé časti sveta sužuje práve veľká voda. A keď sa na to pozerám z toho, čo viem ja, alebo čo žijem ja, tak vidím vodný živel emócií. Vidím emócie, ktoré boli dlho zadržiavané, a ktoré potom, keď prepuknú, tak oni sa nami valia. A my nevieme, čo s nimi. My ich nevieme kontrolovať, my ich nevieme ani len prijať. My sme ich vlastne odsekli od nás a oni si pýtajú pozornosť. Ale to nie je iba tento život. To sú možno stáročia, tisícročia, kedy človek sa začal báť alebo zabudol na svoju veľkosť a na všetko to, čo nami tečie, že nám prináša poznanie a informáciu o niečom. Že to nie je ani dobré, ani zlé. My sme mnohokrát aj v našom detstve, lebo dá sa to vždy premietnúť aj do súčasnej inkarnácie, kde vidíte tie kódy, ktoré vlastne sú narušením prirodzených rytmov. Vy ich viete prečítať aj v súčasnej inkarnácii. A nám sa vlastne udialo to, že sme mali zakázané alebo znemožnené a potom sme sami sebe zakazovali a znemožňovali byť v kontakte s emočným svetom, so svetom našich pocitov, s tým, čo vyvstávalo, pretože každá emócia nám nesie správu. Ona nie je ani dobrá, ani zlá. A potom, keď zrazu je toho veľa v nás, tak sa pretrhne prietrž toho celého a nás to zaplavuje. Nás to zaplavuje spôsobom, ktorý nám vlastne znova rozhádže tú zdánlivú harmóniu. Takže tá nevyváženosť v emočnom svete alebo v emočnom tele, ktorá za roky nebola v pravde, tak dokáže projektovať aj skúsenosti, napríklad s veľkou vodou alebo so zážitkami, ktoré nám nie sú príjemné. A teraz otázka, ktorú som dostala, že čo môžem robiť ja ako ten malý človek na tej zemi? Prvé, uvedomiť si, že nie som malý človek. Pretože obsahujem celý vesmír a vesmír obsahuje mňa. Mne sa páči to prirovnanie, že nie že rastliny a zvieratá a ľudia majú vedomie, ale vedomie má prejavené seba samé aj ako rastliny, zvieratá, aj ako človeka. To znamená, my máme neustále prístup k obrovským silám, ktorými sme utkaní aj my. A našim kľúčom k tomu celému je to, aby sme boli priepustní. Aby sme vibrovali a tónovali tou strunou, ktorá znieje čisto. Pretože vy keď zniejete čisto, tak viete ladiť svoju frekvenciu a nemusíte ju mať zaseknutú a nemusíte ju mať dlho odpojenú od seba. Takže naozaj princíp toho celého je ešte jedna rada. Prestaňte myslieť lineárne. Že keď už sa to deje, keď už sa dejú tieto veci, tak je dobré nedávať tam strach, ale zároveň si uvedomiť, že jeden človek, ktorý v sebe sa stíši, vytvorí a vráti si naspäť to svoje svetelné telo a spojí sa s ním, tak dokáže ovplyvniť aj tú realitu navonok a dokáže napríklad odkloniť prúdy rieky priamo od jeho domu alebo od celej oblasti, kde žije. Pretože ako náhle my porozumieme tomu, tej našej obrovskej sile, ktorú máme, ale nie je to sila zmysle zabudnutej mysle. Je to niečo, čo nesieme prirodzene v sebe a dokážeme našim vlastným pokojom, priepustnosťou a neodsúdením toho, čo vidím vonku, pretože ako náhle tam sú vám strach, posúdenie, negáciu, hromženie alebo čokoľvek, tak vlastne ja potvrdzujem silu toho, že bude mi v tom ťažko.
Šamani to robia napríklad tak, šaman je vlastne ten, ktorý je v kontakte so všetkými energiami, esenciami, že vstupuje do vzťahových realít so všetkým, čo jest. Tam nie je nič, čo by bolo vytesnené. Preto ja hovorím, že všetci sme šamani, len sme na to zabudli. A keď sa prestanete bať života, tak budete v ňom stáť. Budete v ňom stáť a dovolíte, aby skrze vás prešiel. Poviem to na príklade, je to ako vstup do studenej vody. Človek, ktorý chce ísť do studenej vody a nemá s tým skúsenosť, tak čo robí? Prirodzene získane, to nie je prirodzené, ale je to získané, tak vôjde do tej studenej vody a stiahne sa, zastaví sa mu dých a blokuje to spojenie. Cíti chlad a cíti seba a cíti oddelenosť. Ako náhle vy dokážete v tých ťažkých situáciách, vypetých situáciách a dokonca aj v živlových situáciách nadýchnuť sa, uvoľniť sa do toho a s Božím ustredením sa jednoducho prijať, čo prichádza cez uvoľnenie do toho, aj do tej studenej, berte si to cez tú studenú vedu, je to dobrý príklad, cez uvoľnenie do toho, že dokážem v tom vydýchnuť a nechať to sebou prejsť, lebo je to súčasť mňa, tak ja dokážem toto celé premieňať. Nie tým, že to do toho tlačím. Nie tým, že to veľmi, veľmi chcem, lebo sa toho bojím. Ale dokážem to premeniť práve tým, že nechám to skrze seba prejsť. A keď nie je odpor, nie je treba vytvárať tlak. Takže akokoľvek a čokoľvek sa deje, prestaňte myslieť lineárne, že ste zachytení v lineárite. Vy nie ste zachytení v lineárite toho, že by ste museli že by jeden bod viedol k druhému a že to, čo sa deje, vás musí zachytiť v negatívnom význame. Vy môžete pocítiť a rozprestrieť tú sféru toho svetla navokol seba. Ísť do takej tichosti, zároveň pružnosti a zároveň svetelnosti seba, kde všetko, čo vyvstáva, je súčasťou vás. Takže integrujete jednotu a nie ste v rezistencii. A keď nie ste v rezistencii, tak sily, ktoré vytvára ľudstvo, ktoré je v rezistencii a zabudnutí, sa dokážu cez takéhoto človeka rozplývať, pretože oni konečne ucítia možnosť iba prechodu skrz. Keď to mám takto povedať, teraz som nenašla ste najsprávnejšie slova, ale verím, že mi rozumiete. Takže čokoľvek sa vám deje, neutekajte od toho, pretože sa predtým neskriete. Pretože čím viacej sa tomu bránim, tým viacej tlaku vytváram a tým viacej to narastá. Ako náhle ja dokážem sa zastaviť, doslova postaviť sa v strede tej búrky, tak zistím, že ja som sama tá búrka a zistím, že tá búrka nemusí nastávať. A toto vedomie, keď sa bude rozprestierať po zemi, tak verím, že bude stále viacej a viacej tých polí toho pokoja a oáz harmonie, a aj toho, že vedomie ďalších a ďalších ľudských bytostí sa bude pridávať k tomu. Či už to budete vedieť vedome, alebo vidíte toto video, alebo stačí, že človek sa tam posadí a tá frekvencia sa rozprestrie. Keď to čoraz viac nás bude zvládať, práve aj v takýchto energeticky vypätých situáciách, že necháte čistú myseľ, necháte dvere myšlienkam otvorené z jednej a z druhej strany. To znamená, keď prichádzajú, nezachytávajte sa na ne, zotrvajte v pokoji, nechajte otvorené, nedávajte posúdenie, nebojujte s tým, čo je. Ale umožnite si uvedomiť, že to je súčasťou jednoty. Tým pádom je to súčasť vás. A vy ste tí, ktorí môžete vytvoriť nové pole, v ktorom táto verzia tejto reality sa rozpustí. Takže verím, že vám bude dobre. Je dobre sa napríklad, nemusí to byť touto kvantovou cestou a pre porozumenie mysle. Vôbec to nemusíte chápať. Častokrát poslúži modlitba, častokrát poslúži vďačnosť za život, za to všetko, kým som, čo mám, za to, že môžem byť na tejto zemi, že mám krásne, zdravé deti, že mám pekný byt, že mám peknú záhradku. Čím viacej vďačnosti je na zemi, ale zároveň aj prijatia všetkého, čo vyvstáva, to znamená nenegovania seba samých, nezbierania toho batohu tých emócií, lebo potom, keď nás prevalcujú, tak my nevieme ustáť ten príval tej emočnej vody. Takže súčasne byť v kľude, byť v tichu, ďakovať za život, to je súčasť, ale zároveň neznižovať sa. Pretože niekto má pocit, že keď ďakujem tomu tam hore, tak nemám
a s ním spojenie také, že si neuvedomujem, že i ja som toho súčasťou. Takže robte to tak, nerozdelene a súčasne umožnite životu a samému sebe, aby ste rezonovali konečne tou veľkou silou, ktorú ľudská bytosť, každá jedna, nesie. A ja nám prajem všetkým vám, aby sa vám darilo, aby ste boli v bezpečí, aby všetko, čo milujete, bolo v bezpečí a aby z toho, čo sa deje, aby vznikla múdrosť a návrat k sile a k integrite ducha samotou. Pretože to je vždy ten cieľ. To, čo sa deje, sú iba prostriedky a diania k tomu, aby sme si spomenuli. A keď si spomeniete, čím skôr, tak sa také veci už diať nemusia. A keď sa dejú, tak vás budú obchádzať. A ja vám prajem len to najlepšie a túto múdrosť, aby prešla. Aby bola doma, konečne. Pretože tam patríme. A patríme k sebe a patríme k životu. A všetky tie živly, všetko sa potom tónuje aj navokol nás. A keď je toho veľmi veľa, tak nás musí byť aj veľmi veľa, ktorí to vieme tónovať už inak. Aby bolo dobre na Zemi. Pretože na Zemi je dobre. A vieme komunikovať s celým živým priestorom. Prajem nám krásny čas. A ja idem ešte dokončiť prechádzku, aby sme nezmokli. Pa, pa.